Hospitalizmus. To nie je len odborný pojem. Je to reálny problém, ktorý vzniká pri dlhodobom pobyte v nemocnici. Ovplyvňuje psychiku aj telo a dotýka sa detí, dospelých aj seniorov. Každý naň reaguje inak, no všetkých spája jedno. Potreba bezpečia, kontaktu a empatie. Prejavy môžu byť rôzne. Regresia, stereotypné pohyby, negativizmus, požívačnosť, agresívne správanie alebo apatia a uzavretosť. Tieto reakcie nie sú len zlé správanie, sú volaním po blízkosti. Ako teda môžeme pomôcť? Volajme, píšme, navštevujme. Kontakt lieči samotu. Počúvajme a buďme prítomní. Aj ticho je podpora. Prinesme kúsok domova. Obľúbenú knihu, fotku či vankúš. Rozprávame sa o bežných veciach. Zapojme blízkeho do rozhovoru. Nech sa cíti ako osoba, nie len ako pacient. Podporujeme aktivitu. Kreslenie, čítanie, obyčajný rozhovor robia zázraky. A čo prevencia? Tá začína ešte pred hospitalizáciou. Pacienta by sme mali hospitalizovať len vtedy, keď je to nevyhnutné. Ak je to možné, nech sú deti ubytované spolu s rodičmi. Dôležitý je aj prístup personálu, trpezlivosť, úcta, rešpekt. Treba umožniť návštevy príbuzných, poskytnúť súkromie, vytvoriť príjemné prostredie na izbe. Podporujme pohyb, samostatnosť a každodenné aktivity. A pri deťoch nezabúdajme na hru, smiech a dostatok podnetov, lebo aj zábava je liečivá. Hospitalizmus nie je minulosť, ale môže byť. Aj vaša podpora, záujem a láskavosť dokážu liečiť.